Ahoj, Vladimír. Zdravím ťa, Biba, aj našich divákov a poslucháčov. Pekný deň. Ja zdravím. Prajem pekný deň. Sme sa tu spojili spolu, aby sme pohovorili na tému veľmi aktuálnu v týchto dňoch. A je to taká téma, ktorá mi prišla v otázke, že ako prežívame adventné obdobie s malými deťmi. S deťmi od 0 do 7 rokov. A prišiel mi teda k tomu obraz adventného venca, ktorý určite mnohí máte doma. Máme doma, ja tiež mám. Aj v škôlke máme, pracujem v škôlke s malými deťmi. A rozsvietili sme tú prvú adventnú nedeľu, sme rozsvietili prvú sviecu. A čo som sa dočítala, tak v tej symbolike toho adventného venca, prvá adventná svieca je symbolom nádeje. Druhá symbolom pokoja, radosti a štvrtá lásky. A štvrtá sa vlastne zapaluje už na štedrý deň. Štedrý deň a potom večer. No a ako pohovoriť o tomto, že ako naozaj v sebe pomaly, teda postupne rozsvecujem tieto, ako ich nazvať, cnosti, kvality, nádej, pokoj, radosť a láska. Hej, aké to je dôležité pre malé deti zažívať teda to aj mimo adventného času, ale keďže ten adventný čas je čakanie na Vianoce, kedy v tej kresťanskej tradícii sa narodí to dobré svetlo, ktoré nám svieti na cestu, ktorým si svietime na cestu. Ono sa narodí samozrejme v každom z nás. Je tam tá šanca, že sa narodí v každom z nás. No a teraz tá otázka. Ako to naozaj prežívame? Keďže po mojej skúsenosti, po mnohých rokoch práce s malými deťmi v škôlke a zároveň teda, keď si spomínam na tento adventný čas, povedzme, ako sa to u nás prežívalo v rodine, tak nevždy tam naozaj sa rozsvecovala nádej, pokoj, radosť a láska. Bolo tam skôr tie opozitá, že opozitum nádeje, beznádej, alebo taká ako beznádej, nádej, beznádej, miesto pokoja, stres veľký, predvianočný, miesto radosti, smútok. A potom už naozaj mám také spomienky ako dieťa na tie dni vianočné, kedy ten stres bol už tak vyšpičkovaný medzi rodičmi, ak sa veľmi snažili, aby to bolo všetko dokonalé, aby všetko bolo ako má byť podľa tých nejakých predstav, až to potom vlastne sa prejavilo naozaj v takej namiesto lásky v tej nenávisti a za tým v tej neseba nenávisti. Kedy sú potom, prichádzajú tie výčitky a že ty si to neurobil a ty si to mala tak urobiť a prečo si to tak neurobila. No, tak asi takáto téma k tomu adventu, zamyslenie, že ako to naozaj prežívame s malými deťmi. Aj s tým svojim vnútorným dieťaťom. Áno, to je veľká téma, ktorá nám umožňuje pozrieť sa na veci z hĺbky a vlastne ako žijeme bežne svoje každodenné dni. Máme pred sebou nejaký cieľ, to sú tie Vianoce a teraz veľký chaos, ako to zvládnuť všetko. Aby to bolo podľa toho, ako si to predstavujeme, kde si z detstva máme spomienky, že to boli také tie chvíle, na ktoré sme sa tešili. Ja tiež v mojej rodine dneska sledujem, ako malé deti už sú netrpezlivé a už chcú piec a už sú všetko chci. Nech už sa to deje, aby už boli Vianoce, lebo to je ten čas, keď budú tie darčeky a prekvapenia a radosť a rozprávky a ľudia majú tak ako si prirodzene bližšie k sebe.
a už sú netrpezlivé, aby tak bolo. Otázka je, že či je teda, k čomu vedie, ako si to ty popísala, keď tlačíme na seba, sme pod obrovským tlakom a čo nás motivuje k tomu, aby ten výsledok bol dokonalý. A možno tá snaha byť ocenený, byť uznaný, možno aj robíme to pre tie malé deti viac ako pre seba, aby mali tú spomienku, že to bolo pekné, krásne, ale za akú cenu? Za cenu stresu, napätia, konfliktov a tak ďalej. Ja si myslím, že celkovo tá tmavá časť roka, ktorá začala koncom októbra, začiatkom novembra, začína tmavá časť roka do konca apríla, keď je menej svetla a keď práve v tom vianočnom čase to svetlo začne potom pomaličky pribúdať, až sa rozjasní v tej svetlej časti roka, nám ukazuje, ako vlastne žiť ten život, že či ho žijeme naozaj v cykloch, ako ho žije príroda. A že tie prírodné cykly, ak je človek na ne naladený, tak tá matka príroda nás môže potom aj podporovať o mnoho viacej. Dávať nám svoje dary, žehnať nám. Kdežto keď žijeme podľa svojich cieľov a odpojení od prírody, podľa svojich rytmov každodenných, ešte musíš toto a tamto a čo všetko je dôležité práve teraz a hneď a zaraz, tak to nás dostáva do stále väčšieho a väčšieho chaosu. A potom aj tie kvality alebo tie cnosti, nádej, pokoj, radosť a láska, ktoré by v nás mali rásť a ktoré by mali v tom vianočnom čase, keď sa zjaví to svetlo a už ho bude pribúdať, na nový rok, oslepačí krok sa hovorilo, viac svetla, že už pribúda po tom vianočnom čase opäť svetla v nás a to svetlo by malo pribúdať aj v nás samotných. A práve ten adventný čas je tým obdobím, keď ešte ubúda svetla, keď je ho stále menej. A aby sme nepadli frekvenčne veľmi nízko do nevedomosti, lebo to je konečná príčina utrpenia, tak nám pomáhajú práve tieto 4 týždne, keď je toho svetla stále menej medzi nami, udržať si frekvencie, udržať si tú energiu na vysokých frekvenciách a nepadnúť príliš do hlbokých suterénov vlastnej duše, vlastného bytia. A pre deti je to nesmierne dôležitá skúsenosť, keď to prežívajú pod kuratelou alebo ochranou týchto cností. Že každú nedeľu, každý týždeň si pripomenieme, že tento týždeň otvárame sa nádej na svetlo, ktoré bude nielen na nebi pribúdať, alebo počas dňa bude viditeľné, ale že toho svetla bude viacej v nás a medzi nami. A potom je tá dlhá cesta pred nami 3 týždne, tá druhá svieca symbolizuje ten pokoj. Že pokoj je vlastne to, čo nám zaručí potom to svetlo v sebe uzrieť. A radosť, keď už je to tak krátko pred Vianocami, je radosť, tí, čo sa zaoberajú trošku tradičnou čínskou medicínou alebo indickou ajurvedou, vedia, že radosť je spojená s emóciou druhého centra energetického, sakrálnej oblasti a keď sa objaví, to blízko koreňa a keď sa objaví, tak to znamená, že už hodnota lásky nám svieti a je dôležitejšia ako trestanie alebo hnev. Lebo hnev blokuje radosť. A ak teda sa zameriame tú pozornosť na radosť, ten týždeň pred Vianocami, tak hovoríme áno životu a ukončujeme sebatrestanie, ukončujeme presvedčenie, že hnevom a trestaním sa budú veci lepšie ako cez súcit, pokoj, porozumenie. Že radosť je vlastne už predzvesťou toho svetla lásky, ktoré potom prichádza vo vianočný čas. Takže ono to má svoju logiku, prečo sú tie cnosti takto zaradené a pre tie deti je to nesmierne dôležité, aby sa učili tieto kvality v sebe objavovať a žiť ich. Aby keď sa to naučia v tom 4-týždňovom období adventnom, tak to potom môžu udržať v sebe celý rok. Celý rok si môžu pripomínať, akou ľahkosťou prešli ten adventný čas. Aj keď možno bolo tých príprav viacej a viac sme sa koncentrovali na ten jeden bod, tak sme si uvedomovali aj tie ďalšie hodnoty. A v tom ja vidím to mužsko-ženský, tie dva mužsko-ženské aspekty. Ten mužský aspekt je zameriať sa na ten cieľ, a to je ten vianočný čas, samotný ten štedrý večer, keď rodina zasadne okolo toho stola, keď sme spolu, keď sa spolu pomodlíme, poďakujeme za dary a požehnania, ktorých sa nám dostalo, za hojnosť, ktorú žijeme, za zdravie, ktoré máme,
A to, že sme si blízki za blízkosť, ktorú môžeme jeden druhému prejavovať pohľadom do očí okolo Vianočného stola. A je to niečo tak výnimočné, čo si potom pamätáme celý rok a tešíme sa na to. Ale vlastne každý deň by mali byť Vianoce. Každý deň by v nás mala byť nádej, pokoj, radosť a láska prítomná. Ak ju za tie 4 týždne si uvedomujeme. A je veľmi dôležité, aby s malými deťmi sme v tom týždni hovorili o tom, čo to vlastne nádej je, čo to znamená pokoj a byť v pokoji a prečo je to hodnota oproti nepokoju, čo prináša nepokoj, chaos a utrpenie a pokoj, nadhľad a porozumenie. A porozumenie medzi ľuďmi je vlastne záruka blízkosti. Keď sme v porozumení, cítime sa bezpečne spolu. Keď máme pokoj, tak sa dostávame k porozumeniu. A to nám potom spôsobuje radosť. A všetci túžime byť šťastní. Veď si aj prajeme šťastné a veselé Vianoce. Veselé a šťastné. Takže tá radosť, to veselé Vianoce, že nech sú veselé, tak musí tomu predchádzať tá radosť. Ten pocit, že už svetlo prichádza, že sa blíži, že už ho cítim. Radosť je prejavom energie, ktoré prúdi v mojom tele. A ja ju cítim. To znamená, v koreni mám dôveru. To je na nádej, dôveru, že to svetlo príde, že po noci príde deň, že po temnote, smútku príde opäť radosť a pokoj. A to je na konci dňa nádej v vykúpenie, v spásu, v vyslobodenie z otroctva, strachu. Takže takto nejak by som to videl. A v čom je teda význam pre tie deti? No predovšetkým v tom, aby boli v tom vedené, aby si nasmerovaní ich všímavosti, aby si to všimli, že to sú dôležité veci v našich životoch a aby oni sami neskôr kultivovali tieto kvality. Tým, že ich vidia, ako to robíme my, alebo deti opakujú všetko, čo vidia. Pozitívne vzory opakujú, aj negatívne vzory opakujú. Naša zodpovednosť je, aké vzory im dávame a ukazujeme. To je jeden z hlavných teda pedagogických princípov, že jediná cesta nejakej motivácie alebo výchovy, tak je seba kultivácia, teda u toho dospelého seba výchova. Tam pre mňa je zaujímavé to slovo nádej. Presne, jak si hovoril, že zároveň zameranie na to, že prichádzajú alebo že sa blížime k tým Vianociam, alebo oni prichádzajú k nám, tak aj tak. A vlastne aká je tam dôležité to uvedomenie, lebo pre tie deti je to tiež taký, oni sa vlastne tak veľmi tešia už na to, že to môže byť pre mnohé deti veľký stres. Že kedy to už bude, už by to bolo. Hej? A v tom slove nádej, tam je to zameranie sa na ten dej, ktorý teraz vlastne je. A oni, malé deti, naozaj žijú v tom prítomnom okamihu, ale v tomto, keď sa na niečo veľmi tešia a je to ako keby že je to niekde tam vpredu, tak je veľmi dôležité, aby vlastne dospelý s týmto pracoval, že nechal zároveň tam ten priestor na to, že teším sa, že to bude, ale zároveň teda v sebe vytváral ten priestor toho pokoja a ten dospelý, aby bol v tej prítomnosti a v tom deji, zameraný na ten dej. Áno, je to zasa to naozaj tak dá, povedzme, že sa pripravujú tie veci, že sa robia konkrétne veci, že sa pečú nejaké tie koláčiky, medovníčky, že toto sa s deťmi robí, že každý deň sa teda robí nejaká maličkosť. Ono je veľmi dôležité zase nájsť tam mieru, lebo veľakrát je tak veľa toho, že sa veľa pečie, veľa sa všetkého, veľké prípravy, veľa sa nakupuje. Tiež nájsť mieru, povedzme, v tom, či zoberiem to malé dieťa každý deň do nákupného centra, lebo tam vlastne tá miera naozaj už sa to preháňa kvôli tomu, že každý chce predať čo najviac. Je toto si uvedomiť, že aký to je zážitok pre to malé dieťa, keď ho, povedzme, každý deň zoberiem v tých prípravách
do nákupného centra. A tam tých vzruchov, svetiel, hudby, všetkého je ako veľmi veľa. A uvedomiť si to a dať tomu tiež nejakú mieru. Že určite je o mnoho viac pokoja v tom, keď povedzme už o 5. je tma a keď prídeme zo škôlky alebo zo školy domov, naozaj domov, a tam sa rozsvietí na tom adventnom venci to jedno svetielko, teraz v tom prvom týždni, tak je to pre to dieťa viac pokoja a nádeje, ako keď ho sa snažím akoby preplniť rôznymi takými predvianočnými zážitkami, ktorých samozrejme ponúka veľmi, veľmi veľa. Už len teraz Mikuláš, hej, zajtra je Mikuláš. A mnohé deti vlastne dostanú mikulášsky balíček z oteckovej práce, z mamičkinej práce, ešte prípadne, keď babička chodí do práce, tam bude mikulášsky darček, tam bude. Tak to už je vlastne ako... My žijeme naozaj v takom svete, že sme zahltení. Deti takisto. No, takže aj toto si vlastne uvedomiť a hľadať tam tú mieru. Pritom je to tak krásny čas, keď to dieťa možno prvýkrát by si mohlo vyčistiť samé topánky. A skúsiť, čo to znamená si vyčistiť topánky. Ano, že možno inokedy to robí mama alebo táto a nikdy to nerobil. A to môže byť tá iniciácia, že tie svoje topánky si očistím sám. A naučí sa to urobiť to perfektne, lebo keď ich vyčistí pekne, tak ten Mikuláš do tých topánok tam niečo vloží. A keď to tam nájde, bude tam tá odmena, tak spojí si to s tou príjemnou spomienkou. A to je veľmi dôležité, lebo potom celý život bude s nadšením a radostne čistiť topánky. Nebude vedieť prečo, ale bude sedieť už ako starý detko alebo babička a bude mať kartáč v ruke a čistiť si topánky. Ale ten príjemný pocit za tým, ktorý tam bude mať, tam bude. A vôbec si nebude pamätať, že je to preto, lebo prvýkrát, keď ich čistil tie topánky, tak tam bola tá nádej, že ráno tam nájde ten odkaz od toho Mikuláša. Ten balíček, že na mňa myslel. Tá odmena. A ten mozog to urobí tak, že kedykoľvek túto činnosť bude robiť, tak spojí to s tým pocitom, ktorý zažilo prvýkrát pri tej činnosti. Toto veľmi často používam ako príklad, že ak dieťa malé, ročné, roza pol, má dvojročné, ročné ešte asi nie, ale také dvojročné už veľmi chcú pomáhať pri vianočnom upratovaní. A ak rodič má toho veľa, je prehltený tými prípravami a tým všetkým, tak samozrejme ten stres a napätie byť hotový a byť dokonalý v cieli urobí to, že to dieťa mu zavadzia. A teraz ide umývať okno, rodič, alebo okná. Má tam pripravené už všetky tie čistiace veci, decko sa mu tam moce pod nohami a stále chce byť pri mne práve vtedy. Inokedy by sa zahralo a teraz zrazu proste ho to veľmi zaujíma, čo idem robiť. Vidí to prvýkrát nejaké také prípravy, niečo sa tam deje, rozložené pomôcky. A samozrejme, zoberie špongiu a tiež chce mydliť to okno, tiež chce umývať. A ten rodič ho chytí a odniesie preč, nie, teraz ma zdržiavaš, tuto sa hraj. Odloží ho do svojej izby. Čiže ho odmietne. A to dieťa samozrejme okamžite začne plakať, cíti sa odmietnuté, tie vzorce odmietania, strachu z odmietnutia sa aktivujú. A ešte rodič zvýši hlas, lebo teraz to rýchlo potrebujem urobiť. A máme fixovanú činnosť s nejakou emóciou. A keď bude mať dieťa 13 až 14 a ten rodič ho poprosí, že prosím ťa, pomôž mi s oknami, tak namiesto radosti, ktorú by zažilo, ak by sme ho nechali a užili by sme si to umývanie, hoci za cenu, že bude všetko mokré a ubabrané, bude to trvať dvakrát tak dlho, ale bude tam tá radosť, tak to dieťa by si tam uchovalo ten pocit. Také 13-ročné dieťa povie, áno, ja chcem ísť umývať tie okná, lebo okamžite sa aktivuje ten príjemný pocit, ktorý tam zažilo, keď to bolo prvýkrát. Kdežto, to, ktoré bolo odmietnuté, len otrčí ústa a povie, ja nechcem umývať okná. Lebo si pamätá ten nepríjemný pocit odmietnutia, ktorý pri tom zažilo. Takto jednoducho funguje naša myseľ a náš mozog. A sprepájanie činností s emóciami. Takže veľmi dôležité sú tie iniciačné momenty, keď sme iniciovaní do niečoho, akú emóciu k tomu pripojíme. Takže ak chceme naozaj každý rok prežívať šťastné a veselé Vianoce, tak je užitočné sa zamerať na tie 4 týždne a držať v sebe tú nádej. Ten bol krásny ten príklad. Prídeme domov z práce, dieťa ide zo svojej práce, do škôlky, prídeme domov a prvé obradne, rituálne vyzlečieme kabáty, odložíme veci,
a ideme dovnútra, kde máme teda slávnostný oltárik, kde máme tú sviecu a zapálime opäť, lebo celý deň zrejme nehorí tá svieca od nedele, ale každý večer si ju zapálime a chvíľu tichosti pozorujeme ten plameň a necháme zažiť tú tému, prípadne si upomenie na sviečka, nádej nám svieti. Je nádej, že príde svetlo a že sa prebudí v nás. A kresťania, ktorí praktizujú, by to spojili ešte aj s ďalšími vecami. Ale toto môže urobiť kdokoľvek, ak kto nie je praktizujúci kresťan. Lebo to, čo je spoločné, to je tá nádej v to svetlo. V našej duši, v našej mysli. Budhisti hovoria o bodičite, o osvietenej mysli. Na to, aby mohla byť osvietená a múdra, potrebuje veľa energie a práve cez ten náš čakrový systém tá energia stúpa hore až do koruny, aby sme mohli zažiť to, že sme kráľmi vo svojom kráľovstve, v tom tele. Že ja som ten, kto rozhoduje o tom, ako telo sa má, čím ho živím, akými emóciami podporujem a tak ďalej. Takže v tom vidím ako veľkú možnosť posunúť sa v tom, ako prežívame adventný čas. Zvedomniť si viac, byť vedomí toho, čo chceme a aj to robíme potom. Všetky našu činnosť prispôsobujeme práve tomu, aby sa tak mohlo stať. Aby to svetlo nádej mohlo v tento týždeň v nás svietiť a mohlo sa potom preklopiť do pokoja. Takže stres sa úplne rozpustí a my úplne pokojne v každodennej činnosti smerujeme k tomu cieľu, k tej láske, ktorá nepríde len tak sama. A láska, všetci sme láska je ako naplnená všade a všetkým, od Valentína počnúc až po Vianoce končiac v tom roku, ale netušíme, že cesta k láske vedie cez pravdu a cez úctu vzájomnú, vzájomný rešpekt a úctu. A viac sa zameriavame na to, aby sme mali tú lásku a hlboko zanedbávame pravdu a úctu a rešpekt. Takže ja si myslím, že mali by sme sa viac zamerať práve na ten pokoj, lebo ten priniesie uvedomenie si, prečo máme strach, prečo zakrývame niektoré veci, nehovoríme celkom tak, ako sú a tým prejavujeme si vzájomnú neúctu. Nedostatok rešpektu je brzdou a prekážkou lásky. Nemôžeme sa dopracovať k láske. Môžeme sa dopracovať k vzájomnej závislosti. To áno, ale nie k láske. Bez úcty lásky nie. A keď blízky na seba kričia, a dokonca si môžu aj ubližovať, násilie na seba páchajú a trestajú sa v mene lásky, aby ju potom na ten jeden deň mohli zažiť, tak samozrejme, že tam príde k vyhoreniu, tam nie je žiadnej energie, aby ten plamen svietil a sú to také smutné Vianoce, každý trávi na svojom mobile a po večeri sa stiahne do svojho kútika a je to také smutné. Lebo tam neprišlo to svetlo, nemohlo ako prísť. Vyhorelo skôr, než mohlo sa rozhorieť. Áno, ten symbol toho narodenia svetla tiež je veľmi dôležité si uvedomiť, že to v tom obraze, hej, že sa to narodí, to dieťatko v tých jasličkách, niekde, že to nie je niekde ďaleko a že to nie je niekde dávno. No sa to tak akože rozpráva, ale že to je stále živý vlastne, že sú to symboly a veľmi živé ako veci, ktoré sa dejú, môžu sa udiať v každom vo vnútri. Sa o tom vlastne nedávno spolu rozprávali, že aj pre mnohých, či už aj kresťanov, neviem, ako si to mnohí aj kresťania, ako tomu rozumejú, také nepoškvrnené počatie je vlastne prijatie tej zvesti, že narodí sa v tebe, pomenujeme toto svetlo. Že počujem takéto zvestovanie, či som každý sám sebe ochotný naozaj prijať takúto zvesť a potom sa presne v tom adventnom čase na to pripravovať. O tej ceste, ktorej sme sa teraz rozprávali. Je to o hodnotách. O hodnotách, ktoré sme si schopní uvedomiť a celý ten advent nás pripravuje na to, aby sme tie hodnoty vnímali ako hodnoty a dali im vo svojom živote priestor. Vedome sa rozhodli pre lásku, vedome sa rozhodli pre úctu, vedome sa rozhodli pre pravdu. A to nás môže viesť k nádeji, k pokoju, k
radosti a láske. Tam ten aspekt radosti a lásky je veľmi blízko seba. Lebo v tom sakrálnom centre, ak cítim radosť prichádzajúceho svetla, tepla, tak to svetlo už narastá, už svitá. A potom to teplo v srdci zažiješ. Zažiješ nielen v momente, keď sa rozbalujú darčeky a keď som obdarovaný a keď ten, kto daruje tie darčeky, ten darca trafil môj vkus a to, čo mi urobilo radosť, alebo naopak smútok, lebo opäť raz netrafil a ja dostal ďalší zbytočný darček. Čiže aj toto vlastne ovplyvňujeme tým, ako sme nastavení v hodnotách. Podstata je, že myslel na mňa niekto, že ten dal si tú námahu, že ten darček kúpil, že proste som dôležitý v jeho živote a teda na mňa myslí. A potom je už menej to dôležité, že či kupoval zárček podľa svojho vkusu alebo podľa môjho a či ma až pozná natoľko, že vie, že toto by sa mi páčilo a potešilo ma, alebo naopak vôbec netuší, že aký je môj vkus a čo by ma potešilo a kúpil darček taký, ktorý by potešil jeho. To už sú len následné veci. Ale to primárne by malo byť pri tom obdarovaní to, že si uvedomím, že vôbec tento človek venoval svoj čas, peniaze, prostriedky, svoju pozornosť tomu, že vôbec ako myslel na mňa a že som medzi tými, ktorých obdarúva. To mi ukazuje, ako som dôležitý v jeho živote. Čo mi môže ukázať samozrejme bez toho, keby dáček žiadny nekúpil. Už to, že sme spolu na Vianoce, znamená, že sme si blízki. A blízkosť je podľa mňa to najdôležitejšie, čo potrebujeme zažiť cez sviatky. Ak je akýkoľvek sviatok, tak sviatok je to už tým, že sa uvoľníme a vnímame, koho máme po svojom okolí, ako na tom sme, ako sme sa socializovali, či sme súčasťou nejakého väčšieho sociálneho celku, alebo trpíme osamelosťou. Spústa ľudí aj sviatky trávia sami. Niektorí preto, lebo nemajú s kým byť, nikto o nich nemá ani záujem alebo preto, lebo ani nechcú niektorí byť v spoločnosti niekoho iného. Sú ľudia, ktorí vedome sa izolujú a sú v odpore voči tomu, čo žijú ich najbližší, že sa jednoducho idú do azylu, sťahujú do samoty aj na tento sviatok. Nie sú schopní prekonať tú hranicu blízkosti. A toto si myslím, že sa deje práve už v tom detstve. Že ako dieťa prežíva adventy, a vtedy, keď sa najviac formuje jeho osobnosť, jeho charakter, jeho bytosť, tak potom to má aj v dospelosti. Ja mám teda naozaj skúsenosť za tie mnoho rokov práce s malými deťmi v škôlke, že je to že sú malé deti veľmi vnímavé na tie energie, ktoré v tomto čase sa tak ako zintenzívnia. Rôzne procesy aj v rodičoch. Presne, mnoho rodičov má povedzme prácu, že tam je veľa stresu pred tými Vianocami. A toto veľmi pôsobí ako na to dieťa. A napríklad mnohé deti práve v advente sú choré, kašľú, teda upútávajú tú pozornosť. Potrebujú viac pozornosti, chýba im tá pozornosť. Mnohé sú inak, majú nejaké zdravotné problémy. Napríklad veľakrát som zažila, že dieťa je v tom adventnom čase veľmi plačlivé. Čo aj tí rodičia sú takí z toho, že prečo to sa mu deje, vedie akože v podstate zdravé, ale akože plače často. A mala som aj takú skúsenosť, že povedzme dieťa adoptované, keď sa rozprávali sme si tento príbeh o narodení toho dieťaťa v Betleheme, tak vždy pri tom plakalo. Hej. Tak to bolo tam akoby pre tie malé deti, tým, že je to ešte to ich narodenie veľmi, veľmi blízko, hej, že oni majú určite na to spomienky. Tam sa dá hovoriť v rôznych úrovniach o tých spomienkách, či už na narodenie, alebo ešte pred narodením, tak sa to zase v tom advente a potom na tie Vianoce, tak sa toto všetko zintenzívni. Že sa to tam otvárajú tie témy a tie spomienky. To je čas, regrese, že to dieťa prichádza sem ako vedomie s nejakým zámerom a
a zažíva už pri narodení odmietnutie, stratu rodičov napríklad, následne adopciu, takže prichádzam, vlastne vychovávajú ho úplne cudzí ľudia a že vlastne tú blízkosť samého so sebou, čo je vlastne cieľom každej duše, ktorá tu prichádza na tento svet, zažiť blízkosť. A zažiť blízkosť, ktorú zažijem s ostatnými, ale tam mi vždy zrkadlí to blízkosť seba samého so sebou. Že nakoľko blížny som ja sám sebe. A Mhm. vlastne, keď to dieťa vlastne má túto skúsenosť už pri narodení, tak je to primárna trauma jeho života. No, takže to vyslzenie, vyplačenie, tá lútosť za tým, že to proste je takto, ako to je. Tam je vlastne oľutovanie tých karmických príčin, prečo sa mu to vlastne stalo z minulosti. Ne? Ak by sme to zobrali len tak ako čiste fyzicky, tak proste to dieťa sú všetci jeho predkovia. A ak tí predkovia zažili takéto situácie, odmietnutia a odsudzenia, tak to dieťa to bude intenzívne prežívať. Ak to berieme spirituálne, aby sme verili na inkarnáciu, že nie sme tu prvýkrát, ale samozrejme nie v tejto podobe, ako sme teraz. Naša osobnosť je absolútne jedinečná. V tomto živote už nikdy sa nebude opakovať takáto, lebo sme zložení z rôznych faktorov, aj geneticky, aj epigeneticky, výchovou. Tá formuje našu osobnosť. A to sa vyvinulo kto sme v tomto živote a to je absolútne jedinečné a neopakovateľné. A ak sme aj žili, tak sme si prenášali tie frekvencie ako spirituálna bytosť. Ale ak tie frekvencie boli nízke, tak sme zažívali bolesť, utrpenie, odmietnutie, opustenie, nedostatok a tak ďalej. A na týchto frekvenciách potom prichádzame do tohto života. Takže to, čo sa nám deje už pri narodení a prvých 6-7 rokov, tak vlastne zrkadlí to, ako sme prežívali ako bytosť, tá minulá bytosť, tá minulá osobnosť, ako žila svoj život to posledné 7 ročie svojho života. Mhm. Končíme, tam potom znovu začíname. Takže Mhm. tam je v tom aj tá spravodlivosť, že nemáme to všetci rovnaké, neprichádzame do rovnakých podmienok, lebo neodchádzame za rovnakých podmienok z tohto života. A nejde tam ani o to, aké materiálne podmienky máme v živote, ale nakoľko sme kultivovali svojho ducha a vedomie. S takým potom prichádzame. A v tom je to veľmi, veľmi spravodlivé, že to tak je. Dobre, dobre. Myslím, že sme to celkom pekne, inšpiratívne rozprávali. Dobre, že ten rozhovor vlastne, Našim divákom, nakoľko sme ich inšpirovali, alebo hej, to už bolo. Sveniu. Ja myslím, že aj stačí, a teda už mi neprichádza nič viac k tomu na a tak by som iba to ako ukončila tým prianím, že aby sme naozaj po tej adventnej ceste u nás v škôlke mávame, vlastne sme mali teraz tento týždeň v pondelok takú adventnú slávnosť, kedy sa rozsvecuje prvé adventné svetlo, ako na tom škôlkovom venci. A to si zvykneme vytvoriť takú cestičku do špirály, to je taká cestička z vetvičiek. A každé dieťa vlastne tam ide so svojím adventným svetielkom. V strede horí tá hlavná svieca a ono prejde po tej ceste až úplne do stredu a tam si rozsvietí teda tú svoju sviečku. A potom položí to svetielko do tej špirály, takže úplne na konci je rozsvietená celá tá cesta. A to je taký veľmi pekný obraz vlastne k tomu adventu. Ako kráčame teda po tej ceste a kráčame k tomu svetlu. A zároveň sme svetlo. A zároveň sme nositeľmi toho svetla a šíriteľmi toho svetla. A každý rok obnovujeme tento svoj sľub tým, že sa ponoríme dovnútra, do seba, do tej tmy a v tej tmy nachádzame to svetlo, že v tme býva najviac svetla. V tme aj malinké svetlo je viditeľné a je významné. Ak sme veľmi na svetle, tak ten malý plamienok sa stratí, lebo prežiaria tie iné svetla, slnko. Ale keď je tma, tak aj malinká sviečočka je vidieť aj dôležitá a nadobudne svoj význam. Takže v tom je krásny ten obraz, ponoriť sa do toho vnútorného pokoja, do vnútorného ticha
a tam uzrieť to svetielko svoje a priniesť ho svetu ako dar, obohatiť o toto svoje svetlo, tento svet. A tak nájdeme aj svoje jedinečné miesto v tom živote a zároveň aj svoju užitočnosť, prečo každé to veľké svetlo je zložené z miliardy malých svetielok. Všetci tu máme svoje miesto a ďakujem a prajem vám všetkým požehnaný adventný čas. Smerujeme k druhej svieci. V nedeľu, keď budeme tento náš rozhovor vysielať, to už pôjdeme k radosti, k tretej svieci. Takže radostný adventný čas vám prajem. Prajem vám aj takisto nádej, pokoj, radosť a lásku na adventnej ceste. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.